Len... Pozor, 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 halo! No, Krista! on za to nemôže, ja som to tak tam. Ale on... Ja neviem, čo to je. Čo je Vlasta? Počkaj, ja kde mám? To není Vlasta, to je Starka. Pusinku. To No rozbál, ja neviem. Tá dedo nemá pušku. Nedel. Paráda. Mám suché ruky, musím si... A to sú teplé, ja odpadnem. O co vy zavádzaš? Krásne. Čo to tam je? To dedo asi pušku tam má. Čo to je? A to je to čo je Vlasta? Aha. To nesie auto. Ja chcem tým chať. Zakývaj dedovi do kamery. Zakývaj, pes, ahoj, ahoj, Pusku som pošli. Ježiško, pusku pošli. Starka to nevie otvoriť. No, Ja mi dám týmto to musíme